skok do diaľky z miesta s nožmo. Pomôcky, ktoré potrebujeme, sú meracie pásmo, pomôcku na označovanie miesta do skoku a čiaru miesta odrazu. Priebeh testu. Žiak sa postaví oboma dolnými končatinami za odrazovú čiaru. Jeho špičky sa nesmú dotýkať odrazovej čiary. Žiak pri začiatku testu vykonáva podreb s predklonom, horné končatiny zapaží a pri odraze ich predpaží a natiahne sa čo najviac dopredu. Dolné končatiny sa snaží stiahnuť čo najbližšie pod seba. Pri dopade žiak nesmie pohnúť dolnými končatinami ani prepadnúť hornými končatinami za seba. Ďalšie chyby sú, ak žiak pri odraze urobí poskok a následne skok, takýto pokus nemôžeme merať, alebo pri odraze sa odrazí dolnými končatinami zo zeme a neudrží špičky s podložkou. Test sa musí vykonávať odrazom z nožmo, ako jeho názov. Takisto sa neuznávajú pokusy, ktoré sú vykonané odrazom buď z ľavej alebo pravej dolnej končatiny. V prípade, ak žiak pri odraze urobí prešľap, takýto pokus nerátame. Žiak vykonáva 3 pokusy, najlepší z nich zapíšeme do výsledkov a udávame ich s presnosťou na 1 cm.